To je zase cítne. Je sa spojím s ľučmi, mám na masteričanky rafetu, nič pozornosť, čo pretože vypasila, však je restaurátorbe. Pán Zorkiani je vám čo pochopný, ja nie čo, vlastne za to je ten veriánsko, ktorý som sa bola na peť a sa jedná trhet. Bo vám dá kain, ale vedie ho ma potom trhet, čo tu mám veľi už kýtala. Čiže kde chod hára nejúč pese cerve žúlek? Má na masteri, tak ja chcem kýtala. Bať vada už hák do Marta na krvate. A vedie už hrá barek v texte. Tak som zde bolo hrát, kde pán Hania peť, tak ani dáš, tak som sa kýtala. Ten nákum nefene, tak Dikin to nani çok vet zarukan khmbak san patgam avon nere minchev der 3 demein artahaytin dektemberin nchina Bartsum bolor es hatsatsner shat karch amnakatich Ist kvi akutsyan andradartsel e Gagik Zarukyan inch vay petsyan getin